Poznáte to. Zase ten prach. Áno, istým spôsobom zmením všetci. Hviezdny prach, zrnko prachu vo vetre. Máme však na mysli skutočný prach. Veľa prachu všade okolo nás. Práve teraz prišiel čas sa s ním rozlúčiť. Predstavujeme výsledok inovatívneho nemeckého inžinierstva. Zoznámte sa s naším najvýkonnejším vysávačom, ktorý sme zdokonalovali viac než 90 rokov. To je kvalita, ktorá predbehla svoju dobu. Skutočne doma nemáte prach?